Takže čaute, dneska vám ukážeme pracky na opasok, si môžete pozrieť rôzne vzory. Pracky je naozaj na výber strašne veľa, tu je vlastne len zo pár vzorov, ktoré ponúkame. Áno. A ukážem vám takto, napríklad táto pracka, hej, ona je ešte aj otočná, čiže je tam tento efekt. Zozadu, keď si pozriete, má to pracku, ktorá sa dá pripevniť na opasok, hej. Takže môžete si pozrieť ešte aj tie vzory a všetko toto a mnoho iného nájdete na www.coolmania.eu.